Tak Osmianko vám predstavuje veľkú kamarátku svoju. Je to pani učiteľka Soňa Kotrasová, ktorá učí na základnej škole v Starej Turej a niekoľko rokov sa zapája do celoslovenského čitateľského projektu Osmianko a literárna záhrada. A my sme teraz veľmi zvedaví, prečo tak robí, prečo vždy deti dovedie do tejto záhrady. Tak Osmianková literárna záhrada je neskutočný projekt v tom, že sa dá aplikovať do všetkých predmetov na prvom stupni základnej školy. Detičky si krásne osvoja knižku, s ktorou sa zoznámia, spoločne si ju čítame, prebehneme si hlavných hrdinov, prejdeme si ich chyby, ktoré v živote spravili, aby sme sa im vyhýbali. Čiže sa snažíme žiť s tou knižkou celý školský rok s 8 knižkami. Knižky si prečítame, nemusí ich mať celá trieda, podľa ročníkov si ich čítame spoločne, alebo si deti berú domov knižky. Čiže postupne čítame príbehy, prerozprávame, samozrejme si plníme úlohy a keď nám vyjde čas, tak chodíme aj na exkurzie do knižníc, zaoberáme sa tými témami, ktoré sú v tých knižkách, ako napríklad bolo v Zelenej pošte bola príroda, tak sme si to preniesli do prvovky, tak sme si krásne hovorili o chrobáčikoch. A v každej triede sa nájde dieťa, ktorého tá daná knižka vždy najviac zaujme. Na konci školského roka tú knižku potom dostanú. Presne celá trieda vie, ktoré dieťa tú knižku malo najradšej. A ja už teraz viem, že mám detičky, ktoré sú 18-ročné, ktoré so mnou začínali. Teraz prešli ďalšie, aj teraz maličkí prváčikovia. Dá sa to naozaj s každou jednou triedou úplne v pohode. Nie je to ani finančne náročné, dá sa to všetko krásne aplikovať a využiť aj na vyučovanie, ale samozrejme pre život detičiek. Krásne sa tam rozoberajú témy priateľstva, sklamania, smútku, radosti a všetkých možných pocitov, s ktorými dieťa prichádza do styku. Ja by som naozaj odporúčila každému jednému pedagógovi, ktorý má vzťah k literatúre, ku knihám, aby takéto niečo preniesol aj na detičky. Mnohé z nich sa stretávajú s knihou, poviem vám teraz v tejto dobe, možno prvýkrát. A prvé, čo urobíme, keď príde balík kníh, voniame ich. Je to neskutočné, ako cítia ich vôňu, vidia tie písmenka, ktoré tam poskakujú a obrázky. A tým vlastne budujem ten vzťah k tej knihe, k literatúre, k umeniu, k spisovateľom a to krásne, čo v tom ľudskom, čo u tých malých človečikov je, aby z nich naozaj boli tí človečikovia s veľkým Č. No aj vy ste taký človek s veľkým Č, to už hovorím ja ako členka odbornej poroty, ktorá každoročne hodnotí práce z celého Slovenska. A teda vždy žasneme nad tým, čo dokážete vy v tej súťaži objaviť. A samozrejme, že sú to aj ďalší pedagógovia. Ale mňa by teraz zaujímalo, čo si myslíte o deťoch, alebo ako ich vy poznáte, že či prichádzajú do školy, do tej prvej triedy, tí prváčikovia, už s tým, že knižky poznajú, že sa im doma číta, že vy viete, že je to dieťa, kde funguje doma tá kniha v rukách, kde kniha žije, alebo či naozaj je dnešný trend taký, že tie médiá, tie monitory, displeje prevažujú aj u dnešných detí, aj u prváčikov. Je to presne tak. Mnohé detičky nepoznajú úplne jednoduché, obyčajné ľudové rozprávky Dobšinského, Rázusovej, Bendovej, im tie mená nič nehovoria. Keď som mala tú prvú generáciu pred tými 10-15 rokmi, keď som začala s Osmiankom, tak tam boli deti, ktoré naozaj aktívne pracovali. Teraz ja musím aktívne pracovať a rokmi, keď si učím od 1. po 4. sa ten vzťah ako tak dá vytvoriť u tých detí. Naozaj veľmi málo čítajú. Rodičia nečítajú, ja dávam také nejaké ankety, koľko číta mama, tatino, kto mi číta. Je problém potom aj udržať tie deti pri počúvaní, keď čítam ja. Čiže musím využívať dramatizáciu. Mám to šťastie, že mám asistentku, ktorá mi pomáha, čiže máme bábky a vtedy to dieťa chápe aj tie písmenka, ktoré sú v tej knihe. Je to naozaj v tejto dobe veľmi dôležité a detičky v rodinách veľmi málo prichádzajú do styku s knihou.